Slovenská dcerská firma Primum plánuje v nevyužívanom areáli medzi Teskom a historickým Solivarom postaviť nové obchodné centrum v hodnote 17 miliónov eur, vrátane 310 parkovacích miest. Rainerova útulňa vo Vysokých Tatrách sa stala predmetom sporu medzi správou TANAPu a dlhoročným chatárom Petrom Petrasom. Hoci právna analýza navrhovala verejnú súťaž alebo prevzatie chaty TANAPom, chata nakoniec prešla pod Ministerstvo životného prostredia. Zubná pohotovosť v Prešove mení adresu. Po 6 rokoch na Levočskej ulici sa presúva na Solivarsku 1/A. V nových priestoroch vás čaká modernejšia technika, kratšie čakacie doby a viac špecialistov. Viac aktuálnych správ z diania v Prešovskom kraji nájdeš na prešovak.sk.